Dobrý deň, vážení diváci. Vítajte v relácii televízie Lux 1 na 1. A ja som veľmi poctená za môjho dnešného vzácného hostia. Vítam monsignora Piera Kodu, generálny sekretár Medzinárodnej teologickej komisie a člen teologickej komisie synody biskupov. Vítajte. Vítajte teda na Slovensku, vítajte aj v televízii Lux. Vy ste vystúpili na konferencii na tému Synodálna obnova a misie cirkvi, myslenie, spiritualita, rozlišovanie. Po spustení toho celého procesu, ktorý už má za sebou nejaký ten čas, ste povedali, že je to najdôležitejšia cirkevná udalosť po druhom Vatikánskom koncile. Prečo? Intanto grazie della predovšetkým ďakujem vám za prijatie pri tejto relácii. Ďakujem Slovensku za túto nádherné prijatie. Je to národ a štát, kde sa človek cíti doma. Máte ako keby svoju vlastnú báseň, tak ako povedal papež František. Dnes som povedal na konferencii tu na teologickej fakulte, že táto synodálny proces, ktorý začal pápež František, je to najdôležitejšia udalosť cirkvi po druhom Vatikánskom koncile. Prečo? Pretože druhý Vatikánsky koncil predstavoval akoby začiatok, štart novej cesty cirkvi, ktorá kráča 2000 rokov. Je to cirkev, ktorá vstupuje do, dá sa povedať, planetárnej epochy celého ľudstva, aby ohlasovalo evanjelium, aby priniesla príspevok evanjelia do spoločnosti, ktorá sa buduje na úrovni celej planety. V týchto 60 rokoch od začiatku druhého Vatikánskeho koncilu sme urobili dôležité kroky, napríklad obnova liturgie, napríklad stretnutie, otvorenie šesť stretnutie s Božím slovom, dozrievanie laikov, takisto aj kolegialita biskupov. Čiže na úrovni celého sveta je to silnejšia pocit celej cirkvi. Je to silnejšia udalosť, ktorú cirkev prežíva. Celý svet, celé ľudstvo teraz, celá cirkev si uvedomuje, ako ďalej, inak povedanie, v akom stave sa nachádzame, aký príspevok môžeme dať do tejto zmeny epochy, ktorú ľudstvo prežíva. Preto je to proces dôležitý a rozhodujúci práve pre cirkev dneska. Pápež ale nedávno rozhodol o tom, že celý synodálny proces sa predlží o jeden rok. Aký je na to dôvod? Tento synodálny proces už sa predpokladal v troch etapách. Najprv počúvajme a počúvať budeme cirkev na celom svete. Čiže čo ľudia hovoria, čo hovorí Boží ľud práve o evanjeliu tak, ako ho žijeme. Potom výsledky tejto konzultácie, počúvania, treba priniesť ďalej. Čiže Boží ľud, ktorý počúva Ducha Svätého, treba tieto výsledky priniesť na kontinentálnu úroveň. A to je to, čo žijeme teraz. To znamená, máme prísť následne, máme prísť ku synodálnemu zhromaždeniu na budúci rok v oktobri. Samozrejme, tento proces znamená, že sa zapájajú všetky síly, všetci ľudia. Myslím si, že toto je veľmi rozumné povedať, že urobme dobré veci. A potrebujeme ešte rok. To znamená, prvé stretnutie budeme mať na budúci rok v Ríme, kde prídu všetky výsledky z celého sveta. Tieto výsledky budeme dobre skúmať a potom
V 2024 znova sa k tomu vrátime. Ale tam to všetko nezakončí. Bude to ešte pokračovať práve preto, lebo výsledky sa pošlú do lokálnych cirkví a každá cirkev, každý štát majú rôzne situácie. Musia čeliť rôznym situáciám a je to náročné. A rôzne to treba riešiť. A preto musíme spoločne počúvať, ako môžeme vtelovať tieto generálne línie, ktoré dá synoda biskupov práve v tej lokálnej situácii. To znamená, že po roku 2024 to bude pokračovať. Dá sa už teraz povedať, lebo isté fázy, ako sme sa teraz rozprávali, ako ste nám povedali, máme aj my ako slovenská cirkev za sebou. V akom stave je cirkev? Dá sa už teraz niečo povedať? Určite môžeme. To, čo môžeme povedať, je, že doteraz, počas tohoto prvého roku, čo sme prežili v lokálnych cirkvách, že zapojilo sa naozaj oveľa viac ľudí, ako sme očakávali. Spomeňme si na jednu udalosť. Napríklad, vo svete je 114 biskupských konferencií, čiže 114 biskupských konferencií jednotlivých štátov, tak 112 odpovedalo a poslalo svoj príspevok, svoje výsledky. Synoda biskupov bola založená viac ako pred 50 rokmi pápežom Pavlom VI. Nakoniec druhého Vatikánskeho koncilu. A takúto obrovskú odpoveď ešte sme nikdy nemali. Čiže toto už je pozitívna vec. Potom, ja sám som pracoval 2 týždne s ďalšími 30 špecialistami z celého sveta, aby sme prečítali si tieto výsledky a pozberali plody tejto cesty. A musím povedať, že po prvej fáze, ktorá nás prekvapila, práve preto, lebo sme sa všetci pýtali, čo nás to vlastne čaká, tak sme sa naozaj zapojili mnohí a povedal by som, že sme zažili obrovský entuziasmus, pretože sme cítili, že musíme pokračovať. Toto je spôsob, ako byť cirkvou. Sme sa stretli a nediskutovali sme o problémoch, ale snažili sme sa počúvať, Ducha Svätého. Toto sa volá duchovná konverzácia a toto je veľmi pozitívne a dáva to veľkú nádej. U nás, ako som povedala, máme tú synodálnu časť národnú za sebou. Závery sú samozrejme trošku rozsiahlejšie, ale skúsme možno tak to zjednodušiť. U nás Boží ľud volá po väčšej kreativite, otvorenej komunikácii klerikov s veriacimi, otvorenej pastorácii, aby to nebolo len také tradičné chápanie poslušnosti voči cirkevným autoritám. Ako to možno vy osobne vnímate, prípadne, či tento trend je aj v iných krajinách? Áno. Toto je citlivosť, ktorá je vo všetkých cirkvách na svete. Je to ako keby prebudenie sa cirkvi byť spoločne Božím ľudom. Toto znamená, zo strany všetkých, ktorí boli pokrstení, že si uvedomujeme, že sme členovia práve tohoto ľudu. Sme členovia cirkvi a chceme prispieť. Čiže nakoľko sme pokrstení, to cítime tú zodpovednosť. Takisto veľká otázka je prítomnosť žien. To je veľmi bohatá prítomnosť žien v cirkvi. To je prítomnosť, ktorú neustále viac a viac sa zdôrazňuje. Takisto myslíme na mladých, myslíme takisto aj na tých, ktorí sú ako keby vyčlenení z cirkevných komunít, pretože majú problémy alebo hľadajú. Čiže potrebujeme aj nové vysvetľovacie prostriedky na evanjelium. Máme nové potrebu nových ciest, aby sme stretli Ježiša. Čiže to, čo sa ukazuje práve v týchto výsledkoch, je, že cirkev je stan, ktorý sa rozširuje. Boží ľud kráča
kráča pod týmto stanom, sú rôzne udalosti, sa zastaví, alebo kráča, alebo ide rýchlejšie. Čiže je to stan, ktorý prijíma všetkých tých, ktorí cestujú, ktorí kráčajú. Čiže to sú cestujúci, pútnici a teda ľud, keď sa pozrieme, tak Boh prichádza, aby navštívil svoj ľud. Závery z jednotlivých krajín, ak to nazvem Európska synoda, ako vlastne budú spracované a kedy sa o nich dozvieme a budú nejaké tie pripomienky zapracované zo Slovenska, ak sa bavíme o Slovensku? Ecco, adesso siamo entriamo nella fase continentale. Teraz prichádzame do kontinentálnej fázy. Na budúci týždeň vo štvrtok v tlačovom stredisku Vatikánu bude predstavená syntéza všetkých týchto záverov zo 112 biskupských konferencií sveta. Táto syntéza bude poslaná do všetkých diecéz sveta. Čiže každá diecéza je pozvaná, začínajúc pri svojom biskupovi, aby čítali tento dokument a spýtali sa, že my sme v tomto, alebo nie sme v tomto. Súhlasíme s tým, alebo nie. Čiže celá cirkev na svete toto hovorí, alebo my tam chýbame. Čiže každá miestna cirkev, každá diecéza sa musí vyjadriť a toto sa bude počúvať na kontinentálnej úrovni. Európa, tu bude 7. Kontinentov je 5, ale Amerika je vlastne rozdelená, lebo sú rozdielne situácie. Potom tu máme aj diecéze orientálne, grécko-katolické, čiže máme 7. Budeme mať dve chvíle, dva momenty. Čiže zhromaždenie, kde budú všetci Boží ľud, zástupcovia všetkého Božieho ľudu, a potom budú biskupy, ktorí budú o tomto diskutovať a počúvať to, čo ľudia hovoria. Čiže to 7 kontinentálnych stretnutí sa vyjadria a budú poslané výsledky do Ríma. A o tom sa bude diskutovať v oktobre na budúci rok v Ríme. Čiže všetko to, čo aj tu na Slovensku ste povedali, všetko sa bude konfrontovať s tým, čo príde z celého sveta. A takisto aj čo sa týka celej Európy, aj tam bude prinesený váš výsledok. Európa ešte nikdy nemala takéto stretnutie. Iné kontinenty, napríklad Latinská Amerika, tam už sa stretli biskupské konferencie. V Európe toto je novinka. Bude to výzva práve preto, lebo treba dať dokopy práve tieto dve časti pľúc Európy. A tu máme napríklad aj túto vojnu. To je tragédia, ktorá zraňuje celú Európu. Do akej miery túto diskusiu, synodálnu cestu, môže ovplyvniť alebo ovplyvnia závery z Nemecka, kde sa hovorilo o svetení žien, zaobchádzanie s rozvedenými či homosexuálmi? Či práve tá diskusia v Nemecku a to, čo sa tam vlastne dialo, môže ovplyvniť tú celú synodálnu cestu a vôbec závery? Ecco, qui c'è da fare una distinzione. Tu musíme rozdeliť niečo. To, čo sa deje v Nemecku, che è stato chiamato impropriamente cammino sinodale, ma non è. V Nemecku toto nebolo dobre povedané, že to je synodálna cesta, pretože tam už v skutočnosti kráčali už skôr. Je to v skutočnosti konzultácia, ktorá má rôzne iné prejavy, ako by mali byť synodálne prejavy. Napríklad sú tam návrhy nemeckej cirkvi musia byť súčasťou práve synodálneho kráčania. Sú to veľké problematiky, ktoré sa tam otvorili, ale je to len časť Božieho ľudu, ktorý je v Nemecku. Ale to, čo sa tam hovorí, toto nemá väčšinu práve na univerzálnej úrovni. Napríklad, čo sa týka žien,
tak vo svete vôbec sa nehovorí o ordinácii žien. Ako niekde sa to mohlo predpokladať, že by sa o tom hovorilo, ale to tak nebolo. V skutočnosti treba doceniť ženské vlastnosti úplne takým iným spôsobom, krajším spôsobom. Čiže tí, ktorí o tomto rozprávajú, treba dať pozornosť, zamerať sa naozaj na, nie na ideológiu, ktorá sa hovorí, lebo toto nie je, keď hovoríme o ideológii, tak to nie je hlas Božieho ľudu. Musíme počúvať hlas Božieho ľudu. Aký je zmysel viery tohoto Božieho ľudu? A toto je posledná také územie. Nie, aby nejaká menšina hovorila a kričala svoj hlas. Čiže naozaj toto musíme si pamätať. To, čo sa počúva, tak môžem povedať, že táto ťažkosť nie je. Nie je nejaké, ako keby ničenie niečoho v mene určitých ideí a myšlienok z Nemecka. Toto nie je ten centrálny bod synodálnej cesty, to vôbec. Tak to bol, vážení diváci, náš hosť, Monsignor Piero Coda. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Grazie a lei di cuore. Ďakujem veľmi pekne zo srdca.